Cesta k vytvoreniu nového unifikovaného radu bola dlhá a sprevádzaná hromadou problémov. Prvé pokusy o nahradenie UR1 sú datované do 70. rokov minulého storočia. Presne preto výkony motorov tejto prototypovej série prevyšovali traktory UR1 len mierne. Šlo o dva typy motorov. Trojvalcový s výkonom 54 konských síl a štvorvalcový s výkonom 72 konských síl. Technické riešenie, tak ako aj dizajn so ostrými hranami, boli inšpirované traktormi Zetor Crystal, zavedenými do výroby v roku 1968. Vývoj tejto novej generácie začal v roku 1971 etapou výskumu. V roku 1972 bolo rozhodnuté o zaradení tejto štátnej úlohy do plánu rozvoja vedy a techniky a v roku 1974 bolo postavených prvých 10 prototypov v rôznych farebných prevedeniach so značeniami Zetor 5811/45 s trojvalcovým a Zetor 7811/45 so štvorvalcovým motorom. Traktory podstúpili náročné skúšky a v rokoch 1976 až 1978 sa pracovalo na technickej dokumentácii pre zahájenie sériovej výroby. Chýbali však investície na vybudovanie nových priestorov ani vybavenie líšenského závodu novými technológiami a preto v roku 1981 prebehli modernizácie vyvinutých modelov z dôvodu zaistenia konkurencieschopnosti podniku. Dizajn stroja bol kompletne prepracovaný na mäkšie zaoblené tvary a boli vyvinuté nové motory Z1001 a Z6801 Turbo. Prototypy traktorov Zetor 9811/45 boli vyrobené v roku 1983 a vývoj tejto etapy bol ukončený v roku 1986. Po tomto roku prebehla ďalšia modernizácia, predovšetkým v nasledujúcich skupinách: dizajn kabíny a kapoty, interiér kabíny a pracovisko vodiča, využitie iba štvorvalcových motorov, zubové čerpadlo mazania, nahradené georotorom na prednom konci kľukového riadeľa, zvýšenie pojazdovej rýchlosti na 40 km za hodinu, hydrostatické riadenie, mokré pedlamelové brzdy, brzdy prednej nápravy, prevedenie kabriolet, nová prevodovka s násobičom krútiaceho momentu. Prototypy boli postavené koncom 80. rokov, zahájila sa príprava na sériovú výrobu a zaviedlo sa nové označenie číslovania, kde prvé dvojčíslie znamenalo približný výkon v konských silách a posledné dvojčíslie označovalo prednú nápravu traktora, 20 pre hnanú, 40 pre hnaciu. Tak vznikli modely 7520, 7540, 8520, 8540, 9520 a 9540. Zároveň sa pracovalo na rozšírení radu o model 10540 s preplňovaným motorom vybaveným medzichladičom stlačeného vzduchu. Traktory tohto nového unifikovaného radu, označeného UR3, mali bezrámovú konštrukciu s telom tvoreným nosnými odliadkami konzoly prednej nápravy, blokom a vaňou motora, spojkovou skriňou, skriňou prevodovky, skriňou rozvodovky a zadnými poloosami. Posledné prototypy, ako aj traktory z overovacej série, mali ráfiky a disky kolies natreté červenou farbou. Sériové prevedenie ich už malo vo farbe slonová kosť. Traktory poháňal štvorvalcový, radový, atmosférický alebo preplňovaný vodou chladený motor s rozvodom OHV. Za finálnym dizajnom traktora s negatívne sklonenou prednou maskou stojí akademický sochár Zdeněk Zdařil. Zaujímavosťou je, že práve tento dizajnový prvok stál za súdnym sporom s americkým konglomerátom Case International Harvester, ktorý ho v tej dobe použil na svojich traktoroch. Zetor, ktorý však tento dizajn používal už od 70. rokov, spor vyhral a tým pádom ho mohol slobodne používať na svojich strojoch. V druhej polovici 80. rokov prebiehal vo firme Zetor vývoj 6-valcového motora v rámci štátnej úlohy. Tento motor bol vyvíjaný v dvoch prevedeniach, a to traktorová a automobilová verzia. Druhá menovaná mala byť využitá v plánovanej modernizácii nákladných automobilov Praga. Tá však neprebehla, tým pádom sa investícia do technologických zariadení stala z dôvodu nízkeho predpokladaného počtu stala nerentabilnou. Zetor sa teda rozhodol pre nákup 6-valca zo zahraničia.
bol vybraný motor SAME 1000.6 2TV. A to kvôli tomu, že niektorí západoeurópski díleri predávali okrem Zetorov aj traktory SAME. V roku 1997 bol do sériovej výroby zavedený Zetor 115-40, ale vyrábané počty neboli vysoké. Traktor bol vybavený novou bezpečnostnou kabínou a predloženou plechovou kapotážou 6-valcového motoru. V súvislosti so zastavením programu unifikovaného radu 5, ktorý mal výkonovo stať medzi UR1 a 3 z dôvodu nedostatočného kapitálu v polovici 90. rokov, bolo nutné urýchlene modernizovať už zavedené unifikované rady 1 a 3. Prednosť pri zavádzaní modernizácie 97 dostala UR1, pretože traktory tohto radu boli vyrábané vo väčších množstvách. Traktory UR3 boli vyvinuté, homologizované a ich prospektová dokumentácia vytvorená, ale do výroby sa ich nepodarilo zaviesť. Šlo o typy 8521/41, 9521/41, 10541 a 11541. Traktory boli vybavené novou bezpečnostnou kabínou, prednou hnacou nápravou talianskeho výrobcu Carraro. Model 11541 bol vybavený novou reverzačnou prevodovkou s 24 rýchlostnými stupňami vpred a 18 vzad. Po vzore UR1 sa taktiež zmenilo typové označenie na posledných dvoch čísliciach. V roku 1998 bolo rozhodnuté o zavedení celej modernizovanej UR3 do výroby pod novým názvom. Názov Fortera vznikol v anglickej afiliácii Zetoru spojením výrazu for, pre a terrain, terén. Hlavné zmeny oproti klasickej UR3 sa týkali inovovaných štvorvalcových motorov so zvýšeným krútiacim momentom plniace emisné normy Stage 1, v Amerike Tier 1, platné od 1. januára 1999, označených koncovkou 3. Novej reverzačnej prevodovky, elektropneumatického ovládania násobiča a spojky vývodového hriadeľa. Prednej nápravy Carraro typ 20.19, vyrobenej špeciálne pre Zetor, kvôli vývodovému hriadeľu vľavo. Novej bezpečnostnej kabíny, označenej UBK, univerzálna bezpečnostná kabína. Traktorový rad tvorili 3 typy so štvorvalcovými preplňovanými motormi Zetor 86-21/41, 96-21/41, 106-41 a jeden typ so 6-valcovým atmosférickým motorom SAM Zetor 116-41. Do roku 2001 boli traktory vyrábané s plechovou kapotážou a preto boli označované aj ako plechová Fortera. Celkovo bolo vyrobených 1983 kusov plechovej Fortery. Nová plastová kapotáž inžiniera Petra Dubiaka bola zavedená v druhej polovici roku 2001. Súčasne bol výfuk presunutý na pravú stranu do zákrytu stĺpika kabíny z pohľadu vodiča. Pod kapotou pribudol valcový tlmič výfukových plynov. Traktorový rad rozšíril model Fortera 11441 s výkonom 81 kW lomka 110 koní a zrušila sa výroba traktorov 8621 a 9621, pretože dosahovala iba niekoľko desiatok kusov. Plechová Fortera 11641 bola dopredávaná v pôvodnom prevedení, ale z dôvodu konkurencie zo strany 11441 bol pre rok 2003 pripravovaný nový 6-valcový model splňujúci emisný stupeň Stage 2, v Amerike Tier 2. K jeho výrobe však nikdy nedošlo. V roku 2006 bol predstavený model 11741-4C, ktorý svojimi parametrami model 11641 definitívne prevýšil. V roku 2009 bolo zavedené nové číselné označenie zodpovedajúce zaokrúhlenej hodnote výkonu motora a zároveň s tým bola ukončená výroba typu 8641. Pre výrobu traktorov Fortera po roku 2010 bolo rozhodnuté vykonať modernizáciu jak vzhľadu, tak technických parametrov. Šlo o nasledovné zmeny. Nová výklopná kapotáž pre lepší prívod vzduchu a prístup k motoru. Modernizácia strechy a interiéru. Blatníky s integrovanými zadnými svetlami a prídavným rozšírením. Nová motorová spojka s priemerom 350 mm. Inováciu EHR a sekcií rozvádzača vonkajšieho okruhu trojbodového závesu. Nové 16-ventilové motory.
nový typ Fortera 135. V roku 2009 začali vývojové práce na traktore s reverzácií radenou pod zaťažením pod pracovným názvom Fortera Power. Do sériovej výroby bol tento rad zavedený pod označením Fortera HSX. Skratku HSX zaviedol obchodný úsek a skladá sa z prvých písmen slova Hydraulic Shift a ľubozvučného zakončenia X. Tvorilo ho 5 typov s koncovkou 0 na konci označenia v kontraste so starým označením 5. Po ukončení výroby modelu 11741 v roku 2006 sa znovu ozvali hlasy požadujúce 6-valcový traktor. V rokoch 2007 až 2008 bol vyvinutý 6-valcový motor Zetor v rámci projektu Maxtera. Po jeho odložení bola však v roku 2012 vytvorená alternatíva v podobe ťažkého 4-valcového traktora rozmerovo a výkonovo konkurujúceho dolnému segmentu 6-valcových traktorov. Projekt dostal názov Fortera HD Heavy Duty. Šlo o 3 typy traktorov 130 HD, 140 HD a 150 HD, na ktorých boli vykonané nasledovné zmeny. Zväčšenie rozmerov, zvýšenie hmotnosti prídavných závaží, únosnejšia predná náprava v pevnom aj odpruženom prevedení, zvýšená dodávka hydraulického oleja 85 litrov za minútu, vonkajší okruh hydrauliky so 4 sekciami rozvádzača a elektrohydraulickým ovládaním. Zadný trojbodový závod záväz kategórie 3, posilnený okruh hydrostatického riadenia, predný vývodový hriadeľ pre prenos výkonu až 90 kW, inovácie interiéru kabíny a čelnej masky traktora, nové vstrekovacie čerpadlá Vermi, elektronizácia traktora. V roku 2020 bol na traktori Fortera aplikovaný nový dizajn od dizajnového štúdia Pininfarina a motory Zetor postupne nahradili motory nemeckého výrobcu Deutz. Od roku 2027 sa očakáva nahradenie traktorov Fortera modelmi Zetor Rad 6.